Nachádzame sa v jednej vegánskej reštike. Pozvala som Pavla na obed, pretože v pondelok budeme narodky a dneska mi pomáha obehávať pár vecí. V podstate robí mi taxikára. No a ak chcete vidieť, čo sme si objednali a čo budeme robiť ďalej počas dnešného dňa, tak sledujte ďalej. Trošku som sa sekla, reštika nebola vegánska, ale vegetariánska. How was your meal? Did you like it? Good. Good. Dobre. Dobre. Nachádzame sa v centre. Pablo odbehol rýchlo do nemocnice na rentgen, pretože sa mu stala taká nehoda. Keď mu operovali nos, tak doktor mu chcel zobrať kúsok z rebra a bohužiaľ ihlou mu prepichol plúca, tak teraz chodieva pravidelne na kontroly. Nevyzerá to najhoršie, že vraj sa mu to pomaličky zatvára, tak uvidíme, čo mu povedie dneska. Tak som sa unavila po celom dni, že som si musela trošku pospať v aute. V nedeľu som v práci začala Pavlovi pripravať narodeninovú tortu. Celý recept aj s postupom nájdete v osobitnom videu, preto nezabudnite odoberať tento kanál. Mimochodom, takéto milé odkazy si moji kolegovia kreslia skoro všade. Asi nás poriadne nevidíte, už je večer, Pavlo prišiel po mne do práce, aby sme zobrali tú tortu ku nemu. Zajtra má teda tie narodky. Dneska som robila celý deň, cez prestávku som rýchlo zbúchala tú tortu nejako, dúfam, že bude dobrá. Ešte som ju nestihla ozdobiť, zajtra odbehnem do obchodu kúpiť nejaké sviečky a maliny. No a konečne je tu teplo, posledné 2 dni úplne horúco, tak máme teraz zapnutú klímu, aby sa torta nerozpustila. To nejakých 20 minút cesty, takže malo by to byť v pohode. Are you excited? Yes.